Pred 30 rokmi daroval pápež Ján Pavol II mladým drevený kríž, aby s ním putovali po celom svete. V týchto dňoch je na Slovensku a aj Ružomberok bol jedným z miest, kde tento symbol zavítal. Mnohí mladí Ružomberčania sa minulý týždeň pridali k miliónom mládežníkov po celom svete, ktorí si uctili takmer 4-metrový drevený kríž. Je v prvom rade v tých krajinách, kde sa konajú Svetové dni mládeže, ale aj v tých krajinách, ktoré sú susedné. Keďže tie najbližšie budú v poľskom Krakove v roku 2016, Poliaci požičali ten kríž susedným štátom. Preto máme tu česť, že ho hostíme aj na Slovensku. Počas 2 týždňov zavítal do 19 miest. S mladými dobrovoľníkmi prešiel vyše 1400 kilometrov. Púť po Slovensku začala v Košiciach, kam ho priniesli z maďarského Jágru. Ján Pavol II, keď v 84. tento kríž dával mladým, tak im hovoril, neste ho do celého sveta ako znamenie, že Ježiš nás miluje a že jediná cesta, ako môžeme byť spasení, je cez jeho kríž z mŕtvych stane. A toto mladí robia. Skutočne ho nosia na pleciach a všade ľuďom zvestujú o Božej láske. Do Ružomberka prišiel aj vďaka tomu, že Gymnázium svätého Andreja práve oslavovalo svojho patróna, ako aj patróna celej farnosti. Zo školy preniesli študenti kríž do farského kostola, kde bol pripravený 2-hodinový program, ktorý vyvrcholil slávnostnou omšou. Mohli si ho úctiť a pofotiť sa pri ňom naši žiaci. A popri tom samozrejme bol otvorený na stretnutie aj pre ostatné školy a v okolí nášho gymnázia. Kríž, ktorý daroval Ján Pavol II, je takým veľkým symbolom, ktorý aj sám nazval symbolom nielen stretnutia mladých, ale vôbec symbolom pre každého človeka. V znamení kríža sa totiž začína naša spása. Kríž Svetových dní mládeže bol na Slovensku už druhýkrát po 11 rokoch. Nie je však originál, ten kvôli poškodeniu po celosvetovom putovaní uložili v mládežníckom centre v Ríme. Spolu s krížom putuje aj ikona Panny Márie z baziliky Santa Maria Maggiore. Tieto symboly prevzali po 2 týždňoch mladí kresťania z Čiech. Putovanie je súčasťou príprav na Svetové dni mládeže, ktoré budú v roku 2016 v nedalekom Krakove.